Dobrý deň a vitajte. S radosťou vám chcem oznámiť, že po 3 rokoch vyčerpávajúcich a nákladných súdnych sporov som dosiahol prvý právoplatný rozsudok. Na základe rozhodnutia Okresného súdu Bratislava 5 zo dňa 9. januára 2023 v spojení s uznesením Krajského súdu v Bratislave zo dňa 29. septembra 2023 je spoločnosť Startitap s.r.o. so sídlom na Panonskej ceste 7 v Bratislave povinná uverejniť ospravedlnenie a uhradiť nemajetkovú újmu za výroky v jednom z článkov o mojej osobe, ktoré považujem za porušenie osobnostných práv. Áno, aj články na Startitap boli súčasťou mediálneho linču, ktorému som vystavený od jary 2020 len kvôli tomu, že som v súvislosti s novým vírusovým ochorením prinášal informácie, ktoré boli nezávislé a v ktorých som sa usiloval povzbudzovať imunitu a brániť hystérii. Startitap patrí do top 10 najsledovanejších slovenských informačných webov a je určený hlavne pre mladých ľudí. Áno, stálo to veľa námahy aj finančných prostriedkov, ale chcem sa tiež podeliť o veľmi dôležitý odkaz odvolacieho súdu, ktorým bol v tomto prípade Krajský súd v Bratislave. V jeho uznesení sa uvádza aj toto. Na tomto mieste odvolací súd považuje za dôvodné poukázať na potrebu dodržania zásady vigilantibus iura scripta sunt. Uvedená zásada vo svojej podstate znamená, že práva patria bdelým, teda pozorným, ostražitým, opatrným, starostlivým, teda tým, ktorí sa aktívne zaujímajú o ochranu a výkon svojich práv a ktorí svoje procesné oprávnenia uplatňujú včas a s dostatočnou starostlivosťou a predvídavosťou. V slobodnej spoločnosti je totiž predovšetkým vecou nositeľov práv, aby svoje práva bránili a starali sa o ne. Inak ich podcenením či zanedbaním môžu strácať svoje práva majetkové, osobné, satisfakčné a podobne. Ide pritom o uznesenie Ústavného súdu Slovenskej republiky. Je to podľa mňa dôležitá výzva pre všetkých, ktorí si myslia, že súdna alebo iná forma obhajoby svojich práv nemá zmysel alebo šancu na úspech. Práva sa domôžu iba tí, ktorí sa o to aspoň pokúsia. Ďakujem za vašu podporu a priazeň a o ďalších výsledkoch svojich súdnych sporov vás budem priebežne informovať. Kniha Zmazaný prináša výber tých najlepších úvah a komentárov z videí doktora Igora Bukovského, ale aj praktické rady na podporu imunity a riešenie rizikových situácií v súvislosti s ochorením COVID-19. Táto kniha ponúka protijed na súčasný chaos. Táto kniha podporí imunitu vášho tela aj ducha.